No, čaute. Vyrážame na náš jednodňový Exploring v Budapešti. Teraz sme sa zobudili a prvé, čo musíme spraviť, je sa nájesť a našli sme takúto hipsterčinu. Čakáme pred stykou. Je tu normálne, že čakačka a už dlho to trvá, ale vraj to jedlo stojí za to. A pred stykou to tak chodí. Tu si môžeme pomalinké vyberať. Majú aj burger, ako ty si chcel. Burgerek niekde je. Čakáš radu, postavíš to nakoniec a keď si už na rade, tak už žiadna rada není. Čo je na Budapešti zábavné, je, že tu majú tak ako aj v niektorých iných mestách žlté taxíky. Takže človek hneď vie, že ktoré auto ťa odvezie a ktoré nie. No tak perfect session. Pán Rubik, ktorý vynašiel Rubikovú kocku, sa narodil v Budapešti. Budapešť je hlavné mesto s najväčším počtom termálnych prameňov. Neuveriteľných 70 miliónov litrov vyviera v Budapešti každý deň. Tu je Ronald Reagan, ktorý tu má sochu. Tá socha je rovno oproti sovietskému pamätníku a Ronald Reagan v Budapešti nikdy nebol. Červená paprika charakterizuje maďarskú kuchyňu. Do Maďarska sa dostala až v 18. storočí, no najskôr sa používala ako liek proti prechladnutiu a až neskôr sa používala vo varení. Červená paprika. Teraz sme pri maďarskom parlamente, čo je na ňom zaujímavé, je, že je tam skoro 700 miestností, je tretí najväčší na svete, akože parlament, a je tam 20 km schodísk. Krásne to tu svietí, nádherná vianočná atmosféra. Ten, kto pohľadká tohto pána, nepriberie. No dobre vyleštený pupek. Sme pred bazilikou svätého Štefana, sú tu trhy. Boli by veľmi pekné, len je tu tak strašne veľa ľudí, že sa tu nedá moc hýbať. Iba toľko ľudí tu je.